Voda v ľudia, ja vás vítam pri ďalšom videjku. Síce sme mali na Instagrame menšiu anketu a som vás pýtal, že či má vychádzať túto nedeľu, respektíve teraz, nejaké nové videjko, lebo som nebol doma, hej, takže som trošku potreboval to trošku zmanéžovať. Ale tak, dobre, aj cez to, že ste väčšina hlasovali, že to nebude vadiť, čo, za čo vám veľmi ďakujem, tak i tak tu máte aspoň menší zostrih krmenia, ale tentokrát som to spravil inak, lebo dneska sa budeme venovať takému večernému krmeniu, respektíve točil som to asi o 3 ráno. A je to za tým účelom, že ma zaujímalo, že jak naše tieto tu, ja sa tu kúkam, lebo tu mám akurát všetky poecky pomaly, že jak budú reagovať v noci, lebo predsa len sú to nočné zvieratá a skôr ma zaujímalo toto. No ale viete, čo je najväčší problém? Že tým, že som pohol s terárkom, tak oni vlastne zostali celé také vyhúkané z toho a nechceli jednoducho jesť, takže väčšina poeciek mi ani nechcelo žrať kvôli tomu. No, ale jo, v každom prípade, poďme na videjko. No a s prvou, s ktorou začneme, tak je poecilotéria Tigri na veseli. Krásny výpad spravila, úplne nádherne sa mi to ľúbilo. Potom ešte som sa rozhodol, že by sme jej mohli dať ešte jedného šváva, myslím. Áno, a toho si zobrala tiež. Nie, figu, nezobrala si ho, lebo neviem prečo, ale začal robiť takéto nejaké divné veci. Ale jo, potom sa môžeme vrhnúť na poecilotériu Formosu. Pozrite na ňu, jak sa pekne pomaličky otočila a kúkate na ten výpad. Normálne by vyletela ešte aj po pinzete, namiesto po švábovi. Ale nakoniec všetko dobre dopadlo, pekne ho zjedla. A ja ešte potom takto zalezal naspäť, chcel som jedať ešte druhého a toho zobrala tiež, ale tak všetko bolo mimo kamery. A vidíte, iba je menšie ťuknutie do terárka, koniec, vybavené. A tuto nastal problém, toto je poecilotéria Rufiláta a tu som vyslovene, že akože a nič. No a presne toto bol ten problém, lebo tú rufilátu som musel preniesť z poličky dole na zem a ako náhle som ju preniesol, tak proste ona vôbec nechcela žrať. Takže niekedy to s tými poeckami fakt ťažké. No a toto je naša gramostola pulchra, ktorej som hodil, ktorá hneď mysla toho švába, takže zaliezla náspäť do úkrytu, tam kam je ten šváb behol. Tak som sa ju snažil trošku vylákať, tuto mi iba drcla do pinzety a vykašľala som na to. A ja, že parádička a ďalší šváb je zaliesol, ktorého tam už aj chytila. Takže ja, že super, takže vôbec ju už nenakrmíme. Ale k môjmu očakovaniu kúkajte na ten krásny výpad, to bolo úplne nádherné. Joj! Šikovná bola. A ešte som jedal jedného a toho iba takto capla a potom ho zožral. Pozrite. Jaký fang action. Krása. Krasotý toto. Normálne nechápem. Ďalej by sme tu mali gramostolu pulchry pes, ktorá na moje očakávania, iné snažil som sa ju páriť a poviem vám, že skončilo to fiaskom, ale pekne papala. Pozrite, aké má farby. Nádherná je. Krásna, krásna. A potom som omylom hodil jedného švába na ňo, lebo som zakúkal cez kameru a dopadlo to tak, že sa zlakla, odhodila ho, ale zažerala ho. Pozrite na to. Strašne pekný pavúk. Ďalej, monocenter pavúk z Balfury, ktorá viete, čo mi spravila? Tým, že som ho premiesnil. Kúkajte. Kúkajte na ten výpad, kúkajte, že chod do boha. A tuto, pozrite, Teraphosus apophysis. Úplne nádherné to jedla. Ináč snažil som sa nakrmiť všetky terafosky, ale jediná, ktoré jedlo, tak bola apophysiska, takže som ju načgal trošku, myslím, že nejak pečvábov som jedal, alebo koľko. Ale tiež mala veľké problémy, ale spravila nejaké pekné výpady. Kúkajte, a toto normálne som jej musel dať, lebo sa ani normálne odmietal pohnúť, takže takto som jej musel dať pekne papáničku. No, a teraz ešte vrhneme na krabičky a tam máme Xenetizimanis, tá veľmi pekne jedla. Tak, pozrite, hej, dvoch švábov, jak nič, pekne to spravila, pekne ich zjedla. A potom už myslím, že máme následne, áno, Formictopus auratus, tam mi trošku ubehol šváb zo záberu, tak som sa to snažil vynahradiť druhým. Pozrite na to. Kúkajte na ten výpad. Kúkaj. A, joj, vidíš to? Normálne nechápeš. No a čo sa týka ešte, tam bude krmeničko tejto krásnej Pampobeteus Piscis Machala, ináč tam ani nikdy nesklame asi pomaly, to je fakt super pavúk, ktorý stále žere, ale čo som si všimol a nečakal som, tak je vlastne, keď som je teraz dal toho druhého švába, tak som si myslel, že ho chytila a kúkajte, a šváb preč, tak som jeho otočil a no ne, chytil som ho dokonca. A len som ho je tam pustil a už druhýkrát ho pekne zakvásla, lebo asi najväčšou pravdepodobnosťou mala problém s trošku chelicerami ešte, že toho prvého nemala skonzumovaného, respektíve nabodnutého dobre. Ale super, kúkajte na ňu, jaká je pečná. No, tuto ináč mám ale od nejakého 2 cm v tele, ty kukso. No to je naša Brachypelma auratum, to je asi najnovší prírastok pomaly medzi našou, no skoro.
Tu som myslím, že donesol z Maďarska. Ale kúkajte, jak pekne papala. To som bol prekvapený. Lebo viete, čo mi urobila druhá? Drhla mi z krabičky a potom som ho naháňal. No a toto už pekne zakončíme, touto Acanthus curio čakovanou, ktorá odmietla prvého švába, respektíve som ho zase hodil na hlavu a musel ho odhodiť. No ale keď sa zoberieme, tak pozrite, jak pekne začne príjmať všetky ostatné. Pozrite. A bum, jaký útok. Joj. A viete, čo je ďalšie? Bum, ty kokso. To je tak perfektné sa na toto pozerať. Nič lepšieho neexistuje, podľa mňa. A ešte posledný. Pozri. Je, jak raketa. Úplne super. No. Na parádičku. Fajne, fajne. Dobrá moja. Som rád, že ti chutilo. Jo, na toto videjko to bude všetko. Ja viem, bol to trošku kratší zo strih krmenia, ale tak lepšie niečo ako nič. Ďakujem veľmi pekne za zhľadnutie tohoto videjka. Ešte momentálne, aké toto natáčam, tak sa balím. Som nevyspatý jak pes. Ale to nevadí. To všetko k tomu patrí. Majte sa krásne, užívajte si života. A čaute. Tak, tiež keď vás môžem poprosiť, tak polajkujte a pokomentujte toto videjko. Ej, povedzte mi, ktorý z dnešných pavúčkov mal najkrajší výpad. Uvidíme sa pri tom. Jo, ja si to budem čítať. A will. Fakt. Čaute.